Dobrý deň, ľudia. Dnes si ideme zahrať tú na hru, ktorá sa volá Goal Kick Simulator. Krásnych 100%. Bum, a zase. Ideme si upgradenúť. Už som v tom lepší ako predtým. Krásnych 100%. Odtiaľ to dokopnem už. Okay. Skúsime už. Krása. Dneska by sme dali dobrý gameplay. Dostaneme sa do nejakej dobrej mapy a potom môžeme dať aj part 2. Kľudne. Dobre, ideme na to. Ja by som... Dobre. Skúsim unlocknúť park. Tak. Dobre. 11 000 mám. Vyobradím si strelu, hlavne toto. Dobre. Uka. To dám v pohode. Bum. Pohoda, ale ja si myslím, že to dám aj takto. 93% a dal som to úplne v pohode. Teraz už len našetriť 15 000 a môžem ísť do druhej areje. Idem do tohoto fialového, aby som dostal viacej peňazí. 15 000, hotovo. Bum. Ešte skúsim aj odtiaľto. Jaj.
Yeah, buddy. Boom. Kamu však to je easy. Okay. Že ja sú ešte Noobhen. Co to povedali? Dobre, skúsim ísť až sem. Ako to? Skúsim ešte odtiaľto. 100% krásnych. Ja, tak to úžasné. Opa. $25,000 gemov. Počkať, ja si chcem kúpiť, to sú peky, tak si chcem. No-ka. Tuto, naľavo. Coleman. Ty kokos, 8%. To bolo dobré, tento je dobrý. Tohoto si dám. Dobre. Ideme si upgradenúť veci. Dobre. Kamo, kopať normálne? Dobre, on bude kopať. A ja idem kopať. Level 10 už má. Ja som starter ešte. Ešte nie som tak daleko, aby som... Skúsim ísť ďalej. Čisté. Koľko? 40? Skúsim to kúpiť. Tak, krása. Skúsim kopať už z mesta. No, tak to ešte mám ešte málo sily. Na to, aby som dokázal. Krásne. Nádhera. Nič fialové tu je. Ne, to mi zmizlo.
Čo? Ne. No. Tady je fialová. Ne. Fialová. Dobre, ešte tak 10-krát si kopneme a asi by sme mohli ukončiť videjko na dnes, si myslím. Že by to bolo aj v pohode. 14 minút alebo 15. Môže byť. Štyri. 5. 6. 7. 8. 9. 10.
Dobre, ako som povedal, toto by bol pre dnešné video naozaj všetko. Možno dneska vydám ešte aj Brawl Stars, ešte si nie som istý, pretože bol nový update a ukazujú sa mi tam kraviny. Nejde mi to aktualizovať, uvidíme, tak zatiaľ ahojte.